Ja som aj počas vysokoškolského štúdia vlastne prevádzkoval taký študentský klub a jedna z činností pri prevádzkovaní, bohužiaľ, na Slovensku je aj to, že musíte prevádzkovať nejaký vašimi slovami gastrobiznis alebo nejakým spôsobom zabezpečovať tú prevádzku, čerstvenie a podobne. Čiže, ak si to dobre pamätám, myslím, že od 20 rokov som sa venoval takému študentskému klubu, volal sa to Archa. Do roku 2010 Archu som posunul, už som bol troška starý predseda študentského klubu, som vtedy 34 rokov, takže to začal prevádzkovať ďalší. Medzičasom som robil internetové kaviárne, takú sieť, čo súviselo tiež s gastroslužbami a celý čas som sa venoval tzv. Kultúrnemu manažmentu alebo produkovaniu koncertov a akcií a tieto dve keby spojené nádoby vždy boli spolu. Čo súčasne znamená, že vlastním do dnešných dní jednu kaviareň v Trnave, nedávno po útoku z môjho pohľadu fašistov. Ďalej sa venujem také jednej mágii zmrzlinovej a samozrejme teda rátam sa medzi trnavskú v tomto prípade kaviareň, čiže je to taká kaviarensko-cukrárenská prevádzka a ešte v Nitre mám taký hudobný klub, ten má trošku iné zameranie, čiže je viac zameraný na organizovanie koncertov a podobne. To je taká troška náhoda, že počas vysokoškolského štúdia som chodil brigadovať do Nemecka a raz som neskončil na stavbe, ale skončil som s jedným Talianom, ktorý objavil pramene v Nemecku po vojne a založil si také mestečko, myslím, že sa volalo Bad Fussing a on si ma tak vybral, že mu budem robiť pravú ruku a asi po 3 týždňoch pochopil, že veľmi tam aj nemusí chodiť, lebo mňa to tak ako celkom chytilo a nechal to celé na mňa. Toto bola obrovská vlastne výroba. Tým, že som tam vlastne 2 roky odrobil, tak som trocha príčuchol k tejto zmrzlinovej mágii a je to v súčasnej podobe je to moja skôr psychohygiena, venuje sa tomu samozrejme manželka, ale tam sme sa niekde našli, lebo celý to sú rôzne typy mágie, lebo je mágia kávy. Na Slovensku ide veľmi hore vínový sektor, ktorí vyrábajú, venujú sa vínu, zmrzlina a čokoláda. To sú jedni z ďalších takých, myslím, že keď tomu človek prepadne a dá tomu dobrý biznis model, tak sa dá aj uživiť, aj robí to, čo ho baví. Zároveň to je úplne niečo opačné ako politika. Tam skôr vzbudzujete, keď dávate tým deťom tie zmrzliny alebo niečo, skôr úsmev a je to taká do pohody činnosť. A vymysleli ste už nejakú zvláštnu príchuť zmrzliny, že čo vás tak napadlo? Ježiš, áno, ja som povymýšľal veľa, máme také, že Nero sa volá, to je 70% čokolády. Slovák veľmi rieši, že či má v čokoláde dosť čokolády, tak sme to úplne dali až na kraj. Je to iba čokoláda, nemá cukor v sebe tá zmrzlina. Veľmi som hrdý na liči. Hrdý som bol aj na červený melón, čo mi aj zatlieskali z toho. Červený melón sa ťažko robí, lebo tam je veľmi málo, tam je taký základ, volá sa to sušina. V melóne je veľmi málo, to je de facto voda a keby som sa vás opýtal, že skúste definovať chuť melónu, to je veľmi ťažké. Ale podarilo sa, bola to obľúbená zmrzlina a úplne najšpeciálnejšiu robili sme pivovú. A robili sme markovú a robili sme aj takú šampanské. Čiže to trošička to bolo tak lajznuté. Išiel tam priamo troška proseka. A malo to aj taký ten bublinkový nádych, takže áno, niekedy pre mňa to zostáva ako hobby, tak sa hrám s týmito príchuťami a testujem, či to ľuďom bude chutiť.